Já vás tu vítám u dalšího videa z našej novej série Amnesia Machine for Pigs a skončili jsme momentálně tu v nějakej strojovni alebo nějak takto nějako by som možno nazval. Každopádně dneska, ak sa bude dariť ako má, čož sa nemusí a budem a ak nebudem zase bludiť ako v poslednom dieli, tak by sme mohli sa dočkať prvého prasátka, ale nič nesľubujem. Omrkneme si to tu hlavne. Čo tu je? Jak to tu vyzerá? Panečku, to ale vyzerá hnusne. Je tu nejaký ventil, s ktorým sa nedá absolútne nič robiť. Takže to nemáme bohvie aký začiatok. Vlastne my sme, tu sme boli vlastne asi. Takže my budeme musieť ísť asi len rovno. Ja nikam nebežím. Si robíš prdel, hneď na začiatku. Zvuk praská nikdy, škou chladné a stahuje sa. To musí byť ten zvláštny stroj, co mi o ňom môj nový přítel poviedel. Jestli deti túto místnosť našli, zdá sa mi zcela pravdepodobné, že sa v radosti, že ze svého objevu zatoulali až dolu. Tým je moja trasa, zdá sa určená. Sestup začína. No nazdar. Ja som to videl, ty vole. No jo, prasa zas. Prasa zasa. Tie mi nejakú bazuku alebo čosi. Von? Ne, von. Hlavne nie von. Počuli ste to? Bolo prasa. Zasa. Sú nejaké dvere, vieme to mrknúť, ale asi. No, pochopiteľne zatvorené. Ty vole, keď vidím to prasa, dostanem asi menzes. Dole, OK. Jo. Zasa prasa. Hlavne sa vám nezabudnite chytiť, aby z toho čo si vyšlo. Nazdar. Zavrieme za sebou ako slušní občania. Oh yeah. Čo je? No a ty kokos! Čo si robíš, kozy? Bola pekná bouda na nás. Teď si necháme vírus z ruce. No robíš srandu, ne? My sme sa to niekde prebrali, ale neviem absolútne kde ani čo. Zapni lampáš. Zasa mi to alebo svieti nejako slabšie, alebo niečo s nimi je s tým lampášom. Dopadne je tu bordel jak v ryti. Si tu nezmôžeme nič. Okay. To vieš, že už bežím, normálne som chtivý do toho. Co je to za šálivý klam, ten hlas v telefonu, co se tak podobá mému, co o mne tolik ví, nesnaží se mne snad hostivě, ty brďo, zneužít k jakému si vlastnímu ohavnému účelu, ale mám vůbec na vybranou, jeho pohnutky neznám, ale musím najít své chlapce, půjdu po stopách stroje k samému jádru v země a nakonec mě zavede za Edwinem a Enochem. OK. Takže hledáme svojich dvoch synov. Buď hodný. No jo, už je tu úchyl. No jo, tak dozvedeli sme sa dve hlavné veci. Stoky, čož ja úplne neznášam v hororových hrách. Má hlavu jej. Čož už je o čosi trošku lepšie. To je nejaká vecička, ukáž. To bude možno dôležité, si myslím. Buď hodný.
Už jdu. Už jdu. Nech toho. Kuk. Ježi, tam za čo si pohľa, to byla para. Okej. Okay. Kozu, robíš kozy? Nikdo. Takže to bolo nejaký random barel. Svine. Presne. Buď hodný. Jasné, to budeme musieť toto vymeniť. A nahodiť nové. Prečítame si, čo nám napísali. Pozoruhodné, vrata sú príliš ťažká, než aby je človek mohol zvednúť, ale otevírají sa pomocí řetězu namotaného okolo válce. Válce. Ktorým točí motory napojené na toto elektrické spínače. Na tyto elektrické spínače. Poistky sú však spálený motor, nelze blablabla. Pochopili sme. Okay. Čo si sa nám otvorilo? Mrkneme to tu. No, tu je to zariglované. Nasrať. OK. Tu máme ďalšiu tú vecičku, keby náhodou sme potrebovali. Tu je ďalšia, jasné. A čo tu máme? Nejaký ventil. Jasné. Skúsime to na doraz. Na doraz je to najlepšie. Hlouběji a na doraz. Nevím, či si mám za sebou brát tu vecičku, keď tak sa pre ňu vrátime, ale... Buď hodný. Že kde teraz? Sem dole, jasne, sa nám otvorilo... Nech toho. Otvorilo sa nám vlastne tieto vráta. Si nemal nič vytvárať, ty debil. Jako ľudia, keď som sťahoval tú češtinu, ten český dubbing, počkaj, ešte tu možno niečo bolo, keď som sťahoval ten český dubbing, jasné, potom sa nám asi otvorí toto. Keď som sťahoval ten český dubbing, tak pod ňou boli recenzie, že je to strašné. Ale ja ako určite nesúhlasím, pretože mne sa to zdá veľmi pekne nadabované. Takže tu je to vlastne, si dáme len tak. Osobne si myslím, že je to veľmi pekne nadabované. Neviem, či si o tom myslíte vy. Ale mi sa to fakt páči. Prasátko, že by? Debilné. Dobre, teda to asi nemám. My musíme sa vrátiť, ale... Čo sa nám otvorilo? Pos. Skáčeme to tady auto a my museli zase naspäť niekde dole. Ale kde? Otvorili sa nám tie vrata na ľavo už? Áno, OK. Pozrieme sa to sem. No buď hod... KOKOS! To neznášam. Prosím, už nie. To bolo fakt odporné od teba. OK. Tu máme nejaké dvere, takže budeme musieť nájsť ešte jeden ten spínač nejaký niekde. Ale kde? To bude tá sranda teraz. Si myslím, že to niekde nájdeme. Pôjdeme sem hore. Opatrne. Niekde tu. Že by.
že by sa asi vraciam, okej. Okay. Že tu to rozhodne nebolo. Ale... mohlo by to byť niekde tu. Tu je čo? To máme nahodené, okej. Okay. Takže som presne vedel, že tu budem blúdiť. Jak debil. Ako taký debil, tam nebolo nič. A sem keď sme išli, tak tu bolo čo vlastne? Tu bolo toto, ok, takže sem tiež nie. Takže tam nič, takže hore. Musím ísť hore. A teraz... skúsime to sem. Stále zatvorené. Myslím si, že ale tu niečo musí byť. Ja si zoberiem tú kravinu. Nerozbiť to, vole, máme len dve. Takže tu tiež nič nie. Sem nie, takže musí byť niekde nejaká chodba, v ktorej sme ešte neboli. Jedna nejaká chodbička. Tam je to ale zatvorené, takže tam určite nie. Sem tiež nie. Kde? Hore by sa malo dať ísť. To sa ale vracam úplne na začiatok určite, tady auto. Nesič mi tu, vole. Jo, už ma tu pre istotu aj zamkli, okej. Okay. Niekde nejaká chodba, cesta. Jedna. Musí byť. Musím to poriadne pozrieť. Ja už blúdim, už zase nestihneme ani hovno dneska. Tu nič. Musím ísť sem niekde. Ale kde? Bajčáci. Prelezem. Keď pôjdem sem hore, tak tam nikde nedojdem. Us! Sa môže stať len mne. Skills. Sa môže stať len mne. To stroj je nahodený. To viem boha. No a... odtiaľ to už... no jo, ja viem, že ste tam. Čuňata. Takže sem určite nemám ísť. Tam hore keď vyskáčem, asi tiež nie. OK. Sa nám otvorilo. Nemám rád tieto bludiska, tu je čo? Ale môžem ísť. Môžem, ale je nám to hovno platné, takže to nie. Moment. Haha. Buď hodný. Tu je to, jupi. Prasátko? Maybe. Dobre, ale my nemáme tu kravinu. Tá hudba dramatická sa mi vôbec nepáči, vážne dámy a páni. Si tu? Si tu? Tu niekde bude musieť byť tá blbosť. Určite. Co? Kalacné zámky tu máte. Dobre, daj ten pape, kde si preč. Uhni, papek nejaký. Buď hodný. Mala kde si byť tá blbosť.
Oh, hura. Si robíš kozy, ne? Ver to. Hura, díky. Já jsem tu vůbec nebyl, já jsem si přišel jen pro tuto blbost. Nepáči se mi to. Takže před námi se nám něco otvorilo, OK. A další spálená pojistka, bla bla bla. To nič, cesta je jasná. Čeká mě tady lehká cesta. OK. Takže tam něco rovno se nám otvorilo, tak já tam idem, no jako neznám bolest, ale... To se mi vůbec nepáči už. No vy znáte cestu Boha. Ale vy tu nenastrkujete prdela krk. A to, že vy ste oné tulavé fazule nejaké, ty vole, a neviete ostať doma desi. A ja sa mám teraz hrať na oného. Na Highlandera, ty vole. Čo robíš kozy, to nepreskočím. To nejumpnu! Vieš, že to nejumpnem, ty vole. Ale mal by som teoreticky. Tam je ako skočiť. Plus, jak už som preč. Čo to je? Jo, aké vymoženosti. OK. Teraz čo? Páčka. Jasné. Nič. Nič. Takto. Čo ako teraz? Mám spraviť. Ty vole. Teraz to vypnem? Ne. Otoč to. Jupi! Jsem dobrý, a teraz tak. Easy. Že nás to zase dostalo do nějakého kvartíru. To tu len zľahka omrknem, čo to tu je. OK. Já bych to tu každopádně ukončil. Prasatka jsme neviděli, bohužel, ale... Neviem, aké je to dlhé, dlho som tam celkom bludil, takže sa vám táto séria páči a chcete ju podporiť a podporiť aj mňa, moje hranie, tak určite nezabudnite zanechať like, napísať nejaký komentár a ja sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa z Riamnesia Machine for Pigs, tak zatiaľ adios.